Človek, ktorý skutočne miluje Boha, ktorý je stále s ním, ktorý je v neustálom spojení s duchovným svetom. V tejto jednote s duchovným svetom on v skutočnosti nie je ovplyvnený. Nemôže byť ovplyvnený tieňmi, keď ide spať. Tento stav jednoty s duchovným svetom pokračuje. Tento modlitebný stav, tento hlboký vnútorný stav je vnútorným dialogom s duchovným svetom. A keď hovorím o modlitebných stavoch, nemám na mysli tie modlitby, keď človek o niečo prosí Boha. Ide práve o skutočné vnútorné hlboké modlitebné stavy, keď prebieha toto vnútorné obrátenie. Vnútorná jednota, vnútorná túžba človeka po duchovnom svete, po Bohu.